Prechádzali sme úsekom cesty prvej triedy medzi obcami Drienovec a Turňa nad Bodvou, kde sa v pondelok stala vážna dopravná nehoda. Zrazil sa kamión s autobusom. Pri nehode zomrel šofér autobusu. Ide o vyťažený úsek cesty, kde vlastne denne prechádzajú autobusy a kamionová doprava. Podľa posledného sčítania dopravy tadiaľ za 24 hodín prešlo vyše 11 000 aut, z toho takmer 9 000 nákladných aut. Pán starosta, len naozaj by som vás chcela poprosiť o to, že vy ste vlastne blízka obec tej vyťaženej cesty prvej triedy, kde sa stala tá autonehoda, že či vy z pozície vás ako starostu vnímate to, že je to vyťažená cesta, že tam chodí veľa nákladných aut a či to nejakým spôsobom sa dotýka aj vašich obyvateľov, vašej obce? V prvom rade rád by som vyslovil úplnú sústrasť rodine a poprial ostatným zraneným skoré uzdravenie. A k tej ceste by som povedal toľko, že áno, je to veľmi nebezpečná, aj občania obce majú problém niekedy výjsť na hlavnú cestu, niekedy to trvá 5 minút, kým sa viete dostať na hlavnú cestu, taká je veľká premávka. A čo je najhoršie, že tie nákladné autá a kamióny sú dosť bezohľadní a jazdia veľmi vysokou rýchlosťou. Žiaľ, nám tu nedali ani 50-ku, ale 70-ku po hlavnej ceste a auta vôbec nedávajú prednosť aj našim občanom, ktorí prechádzajú cez cestu na autobusovú zastávku a robí nám to veľký problém. Za 2 týždne sme mali 3 nehody, jednu včera, jednu minulý týždeň a jednu tú vážnu nehodu, 2 ľahšie. Jedna na prechode, jeden zastal, druhý ho narazil, lebo nezastavil. Včera sme mali pri odpočúvaní, vyšiel jedno auto pred motocyklistu, nedal mu prednosť na hlavnej ceste, že ďalšia nehoda, že tu sa nehody opakujú stále dookola. Tu je miesto, kde kamión zišiel po zrážke s autobusom z cesty do Kukuričného poľa. Vodič kamiónu polícii tvrdil, že počas jazdy dostal defekt.